Dneska je 19.2. niečo po jednej hodine a takto som našiel otvorenú bránu po víkende. Neodborne zavretá. Prejdeme dovnútra, jak to vyzerá. Toto bolo otvorené a toto takto podložené. Čo to znamená? Že by sa mal asi niekto naučiť správne zatvárať bránu, ak ju chce používať. Lebo týmto spôsobom akurát dochádza k jej deformovaniu a poškodzovaniu. Lepšie povedané, není problém sa sem kedykoľvek a akokoľvek dostať. A tento spoločný pozemok. A všimnite si, tam kde je sneh, tam nedopadá svetlo. Tam kde nie je sneh, tak tam dopadá svetlo. Svetlo tam nedopadá pri tejto maxi veľkej opache vybudovanej.